Končili sa majstrovstva sveta vo futbale, o ktorých sa bude ešte určite veľa rozprávať. Ja verím, že len v tom najlepšom, o krásnych zápasoch, výnimočných príbehoch, ale najmä o skvelom finále a o Argentíne a o Lionelovým Messim. Braňorado, dnešná téma podcastu, myslím si, že jasná, Argentína a Leo Messi. Ahoj, no jednoznačne Ahoj. určite áno. Myslím, že každý si prijal, aby to nakoniec takto dopadlo, aby sa ten Messi toho dočkal, aby si mohol konečne povedať, Vždy ho porovnávali s Ronaldom, ale najmä doma v Argentíne a vo svete s Maradonom. A teraz si konečne môže povedať, že áno, som najlepší, lebo to je jednoznačne to je ten súčet tých úspechov, ktoré dosiahol, ale aj, aj na, ako dlho sa vlastne na tej, na tej, na tej vysokej úrovni drží, tak je to, je jednoznačne je to zaslúžené. Pri tom si môžeme povedať, že po prvom zápase, keď prehrala Argentína so Saudskou Arábiou, tak sme tu skleslo sedeli a rozmýšľali sme, čo sa stalo ale aj v tom zápase bol prakticky najlepší a dokázal to, hovorím, v každom jednom zápase bol suverene najlepší hráč. Stalo sa to, že Saudí po tom zápase dostali každý Rolls Royce údajne, ale tak to už je mimo futbalu. Braňo, ty čo hovoríš na fenomenálne no. finále a na to Lea? Je to paráda, hovorím, že už atraktívnejšie mohlo byť jedine, ale to iba v takej akademickej rovine, keby hral Ronaldo proti Messi mu to finále. Ale to, Portugalsko to nezvládlo, Ronaldo odišiel v podstate ako Prehra. s prehrou veľkou osobnou aj tímovou a to že je jedno. To finále bolo famózne, bolo famózne a bolo hlavne ale iba vyvrcholením niečoho, čo sme mali možnosť sledovať. Lebo spomenuli ste tú prehru so Saudami, stala sa, potom prišlo Mexiko, Argentína sa veľmi trápila. Deka na nej zo so zápasu so Saudmi bola zretelná, jasná a ak by na nich ostala, tak by sa nič také čo sa udialo potom nestalo. Lenže prišiel Leo Messi, vykúpil Argentínu gólom spoza 16 gólom takým, aký môže a viedať iba on, a potom to začalo. Toto je iný Messi. Toto nie je ten Messi, o ktorom sa vravelo, že sa moce, keď sa nedarí, skloní hlavu. Toto je Messi, ktorý naozaj držal bojovú zástavu Argentíny veľmi vysoko a urobil, on sám urobil to, že doviedol Argentínu, doviedol Argentínu na tom turnaji tomu zlatu. Samozrejme, nebolo to jednoduché, hoci sa to v niektorých zápasoch zdalo, že to bude jednoduché a napriek tomu, že to tá Argentina skomplikovala a napriek tomu, že si to skomplikovala, tak to, tak to, zvládla. Čiže treba naozaj povedať, že ten Messi, povedzme si, ako hral minulú sezónu za Paris Saint-Germain, už si z neho robili posmešky, ako teraz z Ronalda, že sa mu nedarí, že prestal dávať góly, že keď odišiel z Barcelony, je vybavený, že to nie je ten Messi a tak ďalej a tak ďalej. Na ňo sa pozeral zrak celého sveta mesiac. Mesiac do Kataru sa pozeral zrak ľudí nielen z futbalového a športového sveta, ale všetkých, lebo každý vie, kto je Lionel Messi. A ten Messi, ten obrovský tlak, zápas po zápase zvládol, zvládol, zvládol. Stal sa prvým hráčom na svete v histórii, ktorý skoroval v základnej skupine a vo všetkých fázach vyraďovacej časti šampionátu. Čiže je to niečo úžasné a že to vyrochodilo 6 dní pred Vianocami, to je naozaj ako niečo také, že takto proste malo byť že takto proste malo byť a on sám si povedal, ja som veril Bohu, že mi to dopraje a vedel som, že sa, to, že sa mi to podarí. Aj keď tá Argentína si to napríklad strašne skomplikovala, že raz s Holandskom to sa stať môže. Bola jasne lepšia, viedla 2-0, Holandsko vyrovnalo, napokon na penalti Argentína postúpila. Včera s Francúzmi bola jasne lepšia, do 80. minúty bola jasne lepšia, viedla 2-0 a nechala si vyrovnať na 2-2 a potom to už naozaj niekedy bolo ako v Božích rukách, pretože v predlžení opäť vyhrávala, Bape opäť vyrovnal, no a prišiel opäť 11 rozstrel a Argentína ho opäť zvládla a Messi je král. Mesie kráľ aj preto hovoril si už o tom, že takéhoto ho si nepamätáme, alebo takéhoto Mesieho sme nezažili. On keď hral v Barcelone, alebo aj v tom Paríži, vždy bol obklopený hviezdami najvyššieho svetového rangu. Ale v tej argentínskej reprezentácii vyčneval nad ostatnými na ohlavu a práve tým, ako on vyčneval, tak ťahal celé to mužstvo. Urobil z Alvareza vynikajúceho hráča, z ďalších spoluhráčov jednoducho z neho celá tá reprezentácia ťažila. Samozrejme. Na, na ihrisku to robil vždy aj keď viem, že keď sa niekedy nedarilo, aj videli sme to aj v Barcelone, aj v Paríži, že on sa vedel opustiť ako lamacké hodiny, áno, že vedel sa tak opustiť, ale teraz si videl, že prichádzali videá z toho Kataru aj také, kde boli motivačná, jeho motivačná reč, kde rozprával, boli všetci okolo neho a rozprával k ním pred zápasmi a hovoril im o tom, že ten cieľ je jasný a že oni ho spolu dosiahnu. To predtým nebývalo. Kto vie, koľko v tom zohral tréner Scaloni, lebo určite to tam nejako muselo zohrať nejakú úlohu, ale ten Messi sa podľa mňa absolútne neskutočne pripravil aj vo svojej hlave, možno aj tým, že to bolo v netradičnom termíne, on tú sezónu celú akoby naladil na ten Katar, už to bolo vidno v Paríži, však v Paríži túto sezónu má famóznu, množstvo gólov, množstvo golových príhrávok a akoby to nejakým spôsobom naladil a nielen formu tú fyzickú, tú hernú, ale hlavne aj tú svoju hlavu, a naozaj neskutočným spôsobom doviedol Argentínu ku zlatu. Ja by som to poopravil, z môjho pohľadu možno trošku s nadsázkou, keď poviem, prečo sa mu už možno, že tak nedarilo v Barcelone, prečo sa mu možno, že tak nedarilo v Paris Saint-Germain v úvodzovkách nedarilo, že bol, ako si povedal, v niektorých chvíľach ako keby násmiech. On v tých kluboch už dosiahol všetko. Jediné, čo nedosiahol, bola reprezentácia. Ako keby 4 roky sa pripravoval na tento moment, lebo vedel, že je posledný tá príležitosť a tá šanca získať titul majstra sveta je už iba teraz. O 4 roky už asi nepríde. A už ani nemusí, lebo dosiahol, ale keby sa to nestalo. Čiže on ako keby sa 4 roky hľadal motiváciu, lebo čo, čo ešte potreboval dosiahnuť s Barcelonou, čo ešte potreboval dosiahnuť s Paris Saint-Germain, akú zmluvu ešte mal podpísať, kamali mali, za aby si niečo, ja neviem, uspokojil sa, alebo, alebo fanúšikov, alebo on potreboval iba jedno, získa titul majstra sveta. A preto tú svoju koncentráciu a prípravu celú venoval práve tomuto. A myslím, že tam bolo možno aj trošku vidieť ten rozdiel medzi, alebo trošku vidieť, bol vidieť obrovský rozdiel medzi Ronaldom a obidva Obidvaja obrovské persony, dobre, Ronaldo je možno o dva roky starší, ale ako si nastavil hlavu Ronaldo v tejto sezóne a na takúto dôležitú sezónu a ako si ju nakoniec nastavil Messi. A čo tam predvádzal a čo tam robil, to už sme tu všetko opakovali a hovorili. Fantastické. Čiže, čiže myslím si, že tu zohralo aj... Aj, aj tá motivácia, ktorá bola neskutočná. A keď si videl aj po zápase, ako, ako strašne mu to dopriali tí spoluhráči. Oni to chceli vyhrať pre neho. Verím tomu, že väčšiu radosť mali z toho, že to získal on. A oni si až časom uvedomia, že však vlastne ja som majster sveta. Ale v prvom rade, ako keby to chceli jemu venovať. Všetci prišli za ním, všetci ho poboskali, všetci mu niečo povedali a asi mu povedali aj ďakujem, lebo bez neho by určite ten titul nezískali. absolútne, to je vylúčené, že by ho bez neho získali. A ten faktor toho, že naozaj, ako povedal Rado, klubové úspechy sú super, keď vyhrajú určite Ligu majstrov, ale Titul ja mu, majstra sveta... Ľudia ja mu sa to už opakovalo dokonca aj tie úspechy. Áno, on ich mal strašne veľa. Titul majstra sveta môžeš vyhrať iba so svojou krajinou. A tá krajina je veľká krajina v tomto prípade, je to veľká futbalová krajina. A tá Argentína k nemu vzhliadala. On bol ten v úvodzovkách náhradník za Božského Diega a dnes je z neho Božský Leo Messi, ktorý síce až na piaty pokus, ale o čo dlhšie čakanie to bolo, o to je to asi slačie ešte v tomto termíne. Argentine, v Argentíne budú určite nádherné Vianoce, lebo ten mesi to dokázal. A naozaj, sledovať ho, lebo on kopal, možno nepravníci budú hovoriť, koľko jedenástok kopala Argentína. Koľko jej bolo dopriatých jedenástok. Ale tú jedenástku musí ešte niekto aj premeniť. A niekto ju musí aj vypracovať, čo je takisto Messiho práca. Vypracovať, vybojovať, je to... Ale ešte stále, už aj keď je písknutá, aj odobraná varom a neviem čím všetkým, ešte stále ju treba premeniť si tu jednu vo chvíli, keď to nakoniec bolo treba, nepremenil a všetky tie, ktoré bolo ne... treba premeniť, premenil a premenil ich spôsobom, pri ktorom človeku ostáva rozum stáť, lebo to sú veci, ktoré aj, sú keď, neskutočné. Aj, aj keď pri tom roztrele uh, uh, Joris vyzeral, že ako on ho poslal na jednu stranu a no, nebolo mi všetko jedno, ako sa, ako sa premiesnil, lebo keby mu ju chytil, tá lopta nebola úplne až tak prúdko kopnutá, no ďakujem pekne, akože, že mu to vyšlo, ale teda s, no. samému mi teda čukalo. Ale je ja neuskutočné naozaj, že tieto veci, že táto jedenástka, príklad Messiho, áno, že naozaj, že tá sa kotúlala. Hm? <laughs> Ak by mu ju chytil, tak... Ale to bolo, si... celá Argentína tlačila tú loptu v tej chvíli. Zoberme si jednu vec, že koľko, tých, koľko tam bolo tých vecí, že aj také veľké mužstvo s takým obrovským veľkým hráčom, aký je Messi, potrebuje aj kúsok šťastia, respektíve umenia, ktoré ten daný konkrétny hráč vytiahne v daný úplne ten najsprávnejší, najvhodnejší moment. Lebo včera, ak by v 123. minúte ten Kolomoany dal gól na 4-3 pre Francúzsko v nadstavenom čase predloženia. tak ja neviem, čo by sa stalo v Argentíne. Ja neviem, čo by sa stalo v Argentíne, čo by sa stalo s Messim, čo by sa stalo s tými všetkými okolo neho. A bránkar Argentíny vytiahol jeden famózny zákrok, famózny zákrok, a vtedy som povedal aj doma mojim deťom, ktoré obrovský fandia Messi mu v Argentíne hrajú futbal a povedal, vtedy som povedal, dobre, toto bol ten zlomový moment, teraz sa už nemôže vystať. teraz, teraz to už, už, už vyjde. Ale ako naozaj to bol, to bol zákrok kde on tú Argentínu vlastne zachránil. Emiliano Martine aj. sa nakoniec stal aj najlepším brankárom turnaja, aj keď teda ja som favorizoval Livakoviča, ale asi je to takto správne, lebo v najdôležitejší moment turnaja, by som povedal, on vyťahol takýto zákrok. Sa ešte ja poviem, ja poviem ja iba k Martinezovi, lebo predtým vlastne v tých... Toto bol piat, piatý šampionát Messiho a vždy na tomto poste mala Argentína obrovský problém. Čiže aj toto bolo nesm nesmierne dôležité, lebo keď si, keď si vezmeš, samozrejme, že majú vynikajúcich brankárov, ale niečo im, niečo im chýbalo a hlavne na tých šampionátoch. Nikdy neboli takouto oporou, ako bolo treba. Teraz konečne ten tím celý zabral. Opäť sa môžeme baviť o De Pavlovi, o, o Megalisterovi, o hráčoch, ktorí hrajú aj, aj možno že nie v takých významných kluboch, ale sa spomínal Scaloniho. Scaloni po tých prvých dvoch zápasoch posadil Martineza, Di Maria sa zranil, ale pomohlo to týmu, aj keď teraz vo finále no, teraz. bol fantastický. Ale v tých, tých začiatkoch proste ako keby nemal nastavenú hlavu, neviem, ale ten Scaloni sa nebal posadiť obrovské hviezdy, po, pomiešal to, ako bolo proste treba a neskutočne to fungovalo. Čiže, ja hovorím ešte, Messi jednotka jednoznačne, potom dlho nič, ale potom áno, Brankar Martinez a tréner Scaloni, obrovské persony, ktoré dopomohli k tomu. ale včera, prepáč, včera Di Maria, asi to možno bolo aj dobré, že bol odýchnutý, lebo Di Maria bol v prvotnej fáze toho zápasu, teda dokým ma to ihrisku bolo, lebo on pohodne hry išiel dole, tak ešte vyčnievajúcej si ako Messi. Bolo, ho cítiť určite, bez dráty. Dokým tam bol, tak v oboch góloch mal prsty. A... Čo sa stalo potom? Čo sa stalo potom? Odišiel Di Maria a o chvíľu Francúzi začali preberať iniciatívu, vyrovnali a mali Argentínčania obrovský problém. Veď v 67. minúte až po odchode Di Mariu vystrelili Francúzi vôbec prvýkrát na bránu. A prvý gól dali v 80. a dovtedy ozaj. Čiže, ale naozaj, francúzsky Deschamps prestriedal a poslal tam naozaj mladé pušky. To boli mladí chalani, a tam sa začalo to lámať neskutočne až na stranu Francúzov. Z toho, ako to, tá Argentina mala krásne, držala to celé v rukách, tak tí Francúzi to začali úplne lámať na svoju stranu a tam sa stala nevidená vec pred gólom na 2-2, ktorá sa nestala za celý šampionát v podstate. Messi bol odstavený od lopty, Komanu zobral a z tej akcie vlastne následne padol gól na 2-2. A bolo očividné, že tí mladí Francúzi, ktorí prišli na ihrisko, logicky vládzu a tá Argentina mlela z posledného, a ja potom až obdivuhodne sa z toho v tom predlžení podľa mňa dostal, lebo ja som mal pocit, že oni sú ešte 8 minút nadstaveného času to bola tá Argentina trpela, neskutočne na tom v tom čase. Ale hovorím, oni boli ochotní aj, aj život dať za neho a proste išli do všetkého. Išli to, tam, tam, bola obrovská, obrovské, obrovské odušenie, obrovské nasadenie a naozaj všetko správiť pre, pre kráľa, pre Mesiáša a to sa im splnilo. Čiže obrovská úľava tam určite je. Možno, že nie Mesi, ale vo všeobecnosti asi ja nespomínam na futbalistu, ktorý by takýmto dominantným spôsobom a s takou koncentráciou viedol svoj tým. Vieme, že už pred pár rokmi sme si uva uvažoval o tom, že zavesí tú reprezentačnú kariéru na klinec, keď sa mu nedarilo vyhrávať v finále. Bol frustrovaný, bol nešťastný, stále bol v tieni Maradonu. E, posmešky vyslovene, že nikdy na Božského Diega nedosiahneš. A zrazu vyhral šampionát Južnej Ameriky a teraz dokázal dotiahnuť svoju reprezentáciu k vytúženému titulu majstrov sveta. Celý turnaj bol koncentrovaný možno na jednu výnimku, keď sa celá Argentína nejakým spôsobom nechala vyprovokovať Holandianmi, alebo ako to bolo, nevieme, ale skrátka tam som mal jediný jedenkrát pocit, že není tisícpercentne koncentrovaný na futbal, ale aj na nejaké bočné vplyvy, ale došlo zase semifinále s Chorvátmi a opäť krásna jazda argentínskeho týmu, vyhrať 3-0. Sila bola tá konfrontácia ešte klubová z Paríža. Mbappé versus Messi. Musíme, Bapeho nemôžeme opomenúť, lebo ten chlap je nenormálny. Je to budúcnosť, je to. 23 rokov, 4 góly vo finále ako jediný na svete. No on As... potom, čo začali vyvádzať Argentíne, tí museli byť z neho zúfali, potom už v tom závere, lebo naozaj aj v tom predložení, keď tam ich troch povodil a potom ho nakoniec dybala tu odrazom loptu odkopol. A zaujímavé bolo, že keby to naozaj dopadlo naopak, že by mu vlastne Bape v podstate uchmatol mesimu ten titul majstra sveta, on by mal dva, ako 23-ročný, on by ako 35-ročný zavítal do tej šatne pani, že tá teda sezóna se pokračuje totiž, to, pozor. Sú tam spoluhráči, že samozrejme to sú také akademické, Jasne. také somariny, šli ale... motanice, ale tak to dopadlo, proste dopadlo to asi tak, ako to malo dopadnúť a futbolový svet sa asi krúti správne. Uh, možno by som povedal, že v úvodzovkách, že všetci sú spokojní. Samozrejme, Francúzi prehrali. No dobré, Francúzi sú nešťastní, jasné, jasné. Ale určite nie sú tak nespokojní alebo tak nešťastní, ako by boli Argentínčania, keby to nezvládli. Získať titul majstrov sveta môžeme o tom len snívať. Mbappé to už zažil, ten si to nezažil. Čiže e, je to asi takto presne správne, ako ty hovoríš, že tá zemegula sa e, krúti spravodlivo. Určite im to doprajú. V tomto zmysle si myslím, možno, že keby hrali proti niekomu inému, keby sa so tam dostali Chorváti, alebo ja neviem, kdokoľvek, Brazilčania, Brazílčania, alebo čo, tak by to inak vnímali. Ale myslím si, že aj oni, oni doprajú tomu Messimu ten titul a celkovo tej Argentíne, ale hlavne jemu. Hlavne jemu si myslím, že tam je to. To je proste taká osobnosť a taká persona, a navyše, navyše po takej, po, po tom všetkom, čo ukázal na tom turnaji, hovorím, že on naozaj, on presvedčil, že je na, momentálne najlepší. A môžeme polemizovať, že čím Bape, Bape má budúcnosť, ale, ale konkrétne tento šampionát si dovolím tvrdiť, že Messi si nastavil tú hlavu tak, že to bol ako keby vrchol jeho kariéry dokonca, by som povedal. Ako keby nikdy nehral lepšie. Mal som pocit, toľko to zápasov po sebe, zahrať na takejto úrovni, takto vysoko, v takom tempe, to, dvakrát 120 minút, a on stále 35 išiel... 35 rokov. rokov. A on stále išiel, ja hovorím, že ako keby ukázal to najlepšie, čo kedy v sebe mal, lebo možno, že je tam vek, ale o to viac je tam skúsenosti, o to viac je tam toho šibalstva, rozumu, lišťactva, Chcenia, ale, chcenia, lebo to, o, to už ani, čas. o, tom sa o tom sa nebavím, o tom sa nebavím, že chcenia. Ale, ale o, to je pod ale, sa robia zlé veci, ale on to zvládol a bolo pod obrovským tlakom. A sa mu to tak zapáčilo, že povedal, že nekončí, nekončím. v reprezentácii, čo celá Argentína musí byť načená, lebo sa mi páčilo, ako to zdôvodnil, lebo chcem si zahrať ešte Argentinu ako majster sveta. A je, to, je, to, super. Teraz otázka znie. Majstrom sveta je aj Zidan, majstrom sveta je brazilský Ronaldo, aj Ronaldinho. Áno, majstrom sveta je Kempes, majstrom sveta sú veľkí hráči ale zdá sa, že tá partia, Ronaldo nie, Cristiano, tá partia tých troch, Pele, Maradona, Messi, je asi uzavretá a po asi budú znieť hlasy, že ten Messi možno je lepší ako Maradona, môžu... Stále sa samozrejme hovorilo, že ešte toto nedosiahol, čo Maradona, ešte toto nedosiahol, čo Maradona, hovorím, no dúfam, že po drogách sa ne, ne, touto cestou ne, nevy, ne, nevydá. Aby, aby to vlastne musel všetko dosiahnuť, čo má radona, ale myslím si, že on ho jednoznačne prekonal. Jednoznačne ak, ho prekonal. Ak, Z môjho narážaš, pohľadu... ak narážaš možno aj na Peleho, tak Peleho obrovským benefitom je samozrejme to, že on už v 17. získal titul majstra sveta a ešte dvakrát to zopakoval, aj keď vieme, že v Chile na tom až taký podiel nemal, keďže sa zranil. Ale v každom prípade je trojnásobný majster sveta, lenže klubová úroveň Santos, celá, celá kariéra a niekde na záver sa išiel ešte zabaviť do Los Angeles respektíve do New Yorku Kosmos a na klubovej úrovni zďaleka ani, ani štipku z toho, čo Messi nedokázal. No hovorím, fanúšikovia Messiho sú momentálne naozaj úplne na vrchole blaha, ale naozaj treba povedať, že on to završil. On to završil, on keby včera zobral klinec, kopačky a takto to za, zatlkol v šatni, tak nikto nepovie ani Mekef. Ale samozrejme, bude hrať ešte ďalej, ale završil tú obrovskú famoznú kariéru, ktorú asi bude aj nemožné napodobniť už týmto padom. Ja si myslím, že tam bude následovať návrat do Barcelony, lebo to je klub jeho, jeho, jeho srdca, ak sa teda tam tie, tie strany nejako dohodnú. A tam si myslím, že keď uzavrie túto celú jeho kapitolu, ktorú predvádzal, tak to bude to, to, bude to tá práva čerešnička na tom ešte, aby s ňou dosiahol nejaký úspech. Ja nemám si ho totiž stotožneného z Paris Saint-Germain. To asi nikto. On jednoducho má DNA Barcelony od 14 rokov je tam a respektíve tam bol a zrejme tam skutočne ešte nepovedal posledné slovo. Dúfam, že to takto dopadne. som ešte toto by mi tam chýbal, ale samozrejme, že je to, je to pán futbalista bez debaty. Napriek tomu, že Francúzi finále prehrali, tak podľa mňa v Paríži môžu byť spokojní, pretože či už je to Mbappé, či už je to samozrejme v prvom rade Messi, ale je tam aj Hakimi a podľa mňa veľa sa rozprávalo počas turnaja aj o Neymarovi. Čiže štyri najväčšie hviezdy podujatia hrajú za Paríž, tak zrejme aj ich cena a trhová hodnota počas majstrovstiev vstúpla. Z môjho pohľadu je to ale bezpredmetné, lebo proste ja francúzsku lígu sa niekto nahneva, neuznávam. Hovorí sa o piatich najlepších ligách, pre mňa sú to možno dve, tri. Anglická, španielska, nemecká. Francúzska liga má fantastický klub, jednoznačne, ale potom, keď nedokáže vyhrať ani tú, čo sa im stalo a, a trápia sa, kedy, a keď si niekedy ten futbal proste pozrieš, tie nervy, nervozita, mne sa to, mne, mne sa, mne sa to nepáči. Takže nie je Paris Saint-Germain ukradnutý v tomto smere, lebo je to iba kopa peňazí, pozbieraná pozbierajú hráčov, ale ty tých hráčov potom prakticky vidíš iba v Lige majstrov. Nevidíš ich v Lige, lebo tam tá konfrontácia nie, nie je nejaká zaujímavá. Preto by som si ja veľmi želal, aby Mbappé prestúpil do jednej z tých silnejších líg Španielsko. No hovorí sa, že Real Madrid urobí teraz, potom to ešte urobí ešte desaťnásobne toho viac, aby sa vlastne podarilo získať Mbappého. A bolo by, bolo by to asi správne a logické, no, ale tá sila peňazí je tak obrovská, v tom. katarské petrodoláre sú tak silné, že ja neviem, či sa im to podarí. Bape mal počas prvého polčasu iba 11 dotykov z loptou, čo bolo najmenej spomedzi všetkých hráčov, ktorí nastúpili v základnej zostave. A postupne sa rozbiehal takisto ako ten francúzsky stroj, ale teda rozbil a zahrial sa v ten den. pravý čas. Dosiahol hetrik, premenil tri pokutové kopy s absolútne stoickým pokojom, stále opakujem, má 23 rokov a ukázal železné, pevné nervy a úžasný timing. Čiže Mm, možno, že ide v takých tých stopách Messiho alebo tých veľkých futbalistov a je to zrejme hráč, ktorého budeme ešte dlho sledovať. Ide, ide v tých šlapajách a navyše, keď sa na neho pozeráš, z neho ide pohoda. A je v tých kľúčových momentoch, keď si berie tú loptu na tú penaltu, to vidíš, že on je vyrovnaný, že ide do toho a naozaj premeniť tri pokutové kopy počas jedného zápasu. Videli sme, ako dopadol Harry Kane ten kopal dva a ten druhý nezvládol a vlastne nevyrovnal s tým francúzskom a neskomplikoval mu život alebo neumožnil Anglicku hrať o postup ďalej. Čiže naozaj ten Bape na to, aký je mladý, je majster sveta a vicemajster sveta momentálne. Na jednom šampionáte dal 5 golov, na druhom 8. No, to je 13 golov za dva šampionáty. Futbalista opäť skvelý. Charakterovo je tam vodľa všetkého problém. Prečo sa vadí? aj s Messim, aj s Neymarom v Paris Saint-Germain. Prečo sa stále okolo toho je nejaký rozruch, že si všetko chce riadiť sám a už dnes sa považuje za najlepšieho futbalistu na svete, ktorý bude o všetkom rozhodovať. Samozrejme vo francúzskej reprezentácii také slovo momentálne nemá a ja verím, že on pochopí, že vtedy je najlepší, keď sa stará iba o to, čo má na ihrisku, a nie o to všetko, čo, čo sa ešte s tým spája v klube. Čiže túto si myslím, že chlapec musí ešte dozrieť je iný postovo samozrejme, ako Cristiano Ronaldo, ako, ako aj keď teda krídla, ale, ale ten herný prejav je iný ako Messi. On má tú rýchlosť a v rýchlosti ovládanie lopty plus samozrejme zakončenie. Toto asi sa môžeme baviť, že je už dlhodobo najlepší v tomto na svete. No čo, sa týka, čo sa týka a, a, a hlavne vedenie tej lopti, no. lebo on ju, on ju tak má, že jeho môžeš iba skosiť. Tam, tam to, alebo ideš do náhody, ani nie že 50 na 50, ideš 10 na 90, či ju trafiš alebo netrafiš, alebo skôr trafiš jeho. Uh, Futbalista hovorím, pár excelent, len si myslím, že či to, charakter, či to charakterovo sedí a nakoniec, či aj ten tým francúzsky bol, bol uh, si celkom sadol. Keď si pozrieš tých Francúzov... Momentálne majú na čom stávať. Odíde Giroud, odíde um, asi Benzema, máš tam Griezmana, ktorý má 31, ináč takisto fantastický futbalista, to čo klubu klobúk dolu, že hral na inom poste a hral vynikajúco, ale tí nástupcovia, ktorí tam sú, tak uh, ja si myslím, že aj Francúzi si môžu ešte o 4 roky, 8 rokov titul určite zopakovať. Ale je tu trošku špecifická situácia ešte s eurom. Tým, že bude vlastne o rok aj pol, to je euro, čiže aj títo veteráni ešte možno budú, na to myslieť. Mňa včera veľmi zaujala tá situácia, lebo musím ešte trošku sa vrátiť nejakým možno takým tým futbalovým veciam, že tá Argentina sa vynikajúce na tých Francúzov pripravila. Ona im nič nedovolila. Defenzíva argentínska im nedovolila nič. A odskákali si to v 41. minúte finále, si to odskákal Žiru, ktorý dal 4 góly na šampionáte dovtedy a Dembele, to išli dole. Dešamp urobil ten ťah, že 4 minúty pred prestávkou stiahol kladivo, ktoré sme tu chválili, celý šampionát, a bez milosti ho dal dole toho žirúda. Nevieme, so ale aj, nevieme, že tam bola výroza, nevieme, či sa tam niečo z toto nemohlo podpísať. Že, že ich výkon mohol byť aj slabší, pretože mohli mať nejaké zdravotné problémy. Ne? Ale to lúčenie pre, pre, pre toho žirúda s tou pôdou majstrovstiev sveta. E, stále na tej lavičke si videl, dostal tú kartu, vybehol tam porozhodcový, žil, emócie. Ale lúči sa predsa, odohol iba 41 mm. minút a so striebrom ako vicemajster sveta. Čiže tam možno aj ten faktor, že títo takýto hráči sklamaní vidieť Ronaldo. Nemci celý, však budú to hostiť. Čiže, to budú chcieť vynahradiť. Presne. Čiže o pol, Orgaj pol títo, títo, naozaj famózne pripravení futbalisti, keď majú svoj vek, ešte asi zvládnu. Čiže bude zaujímavé sledovať, že čo sa stane smerom k Euru. Ale samozrejme, smerom k ďalším majstrovstvom sveta už títo hráči, ktorých sme menovali, to už je nereálne. Ja by som spomenul ešte aj Luku Modriča, ktorý okrem Eura má ešte jednu metu pred sebou a to je finále Európskej ligy. Ligy národov. E, národov. a tam jednoducho tiež bola otázka, že či bude pokračovať alebo nebude. No a bezprostredne po zápase o tretie miesto, kde zvládli duel s Marokom, sa vyjadril, že teda chce pokračovať a chce ešte aj v tom finále pomôcť Chorvátom. No a myšlienka, že Euro skutočne bude už za kratší časový úsek, ako sme zvyknutí, tak je pre neho určite veľká motivácia a on sám je motiváciou pre celý tým, pre všetkých spoluhráčov. Vobecia sa... pre celý, celý futbalový svet, lebo 37 ročný chlap, čo odvádza na tom ihrisku, to je neskutočné. Opäť sa musíme vrátiť tomu, aké máš, aké, akú máš motiváciu, či máš vlastne, či zmysel prečo hrať to, čo sme teraz tvrdili aj o tom myslím, že to tomu chýbalo, preto tá výkonnosť išla hore. A Modrič to stále nachádza. On to vidí aj v tom Reále Madrid. Stále tam patrí medzi najlepších. Čiže ja si myslím, že... A pokiaľ si zdravý a vieš na tom poste zahrať v dnešnej dobe, už podľa mňa nebude výnimka. Ja, ja sa smejem nad tým, keď hlavne na, na Slovensku sa stále, no už je starý, už má 30. A ešte donedávam na to platilo. Pozri sa sem, má 37, má 39, má 36, má 35 a pozri sa, aké, doká... Aké, do aké, dokážu predvádzať výkony. Hrajú výkory. na najvyššom fóre a hrajú, sú to hviezdy stále. a, a, vy a, vyzerá to tak, že ešte pol roka, rok, dva roky ešte, ešte by to boli schopní, schopní predviesť, takže no. toto už nehrá rolu teraz. trošku sme zabudli na tých Chorvátov, musíme majú bronz, je to sila. Taká krajina, ako sme sa bavili, štvormiliónová, šestkrát hrala na majstrovstvách sveta, trikrát získala medailu. Raz striebornú, dve bronzové, a musíme povedať, že s tým Marokom to vyhrali zaslúžene. Vyhrali to zaslúžene a rozhodlo o tom naozaj taká symbolická bodka pre Chorvatov, nádherná, krásny gol Oršiča, ktorý to obalil naozaj nenormálne a nakoniec teda tí Chorvati to opäť to zvládli, opäť to zvládli a treba dať chlobúk dole pred nimi, že potom, ako ich vlastne Argentina v tom semifinále vyškolila a poslala ich úplne s prehľadom, teda do boja o bronz tak si ten bronz, bronz napokon s prehľadom uchmatli a je zaslúženie ich. A takisto vynikajúci zápas, vynikajúco sa na to pozeralo vlastne rozbeh. V 10. 10. minúte padli dva góly. Tu na, z môjho pohľadu Livakovič urobil obrovskú chybu, to si myslím, že išlo jednoznačne na jeho triko ale prvý gol, štandardka, Chorvátov zohraná, to, to, taký signál som ešte nevidel a hlavne tá Jožka, vôžka, na, Jožko si napravil si ho tam skočili, ale, ale, kapol. Per, ale, pre Perišiča to bolo neskutočne tá škálopta, lebo on to musel až, až sa vykrúcať až od skoro 270 stupňov vlastne, aby, aby tú hlavičku vyťahol a ako presne ju vlastne dal do toho priestoru, kde, kde bolo treba, čiže Štandardka vynikajúca. Ja vám poviem, že pred zápasom som mal trošku obavu, lebo oni sa stretli aj v prvom zápase v skupine. Bol to ten z najnudnejších zápasov, ten som si pretrpel. 0-0 prvá strela na bránu v 46. minúte. V oboch tímoch bolo 5 zmien v porovnaní s tým zápasom v skupine. Jednak vynútené vieme, že Maročania vsádzali celý turnaj predovšetkým na pevnú defenzívu a zrazu im vypadla zo štvorčlennej formácie Trojica, čiže veľký zásah. No ale, i... ale bolo to na prospech, no... lebo ofenzívny ale, ale počúvaj ma, ale on zrazu vyťahol dvoch chlapcov, jeden 18 ročný, neviem ten druhý, aký mal vek, ktorí hrali prvýkrát za Maroko. A hrali prvýkrát na majstrovstvách sveta v zápase o bronz, a tí chlapci nahradili ako be, úplne bez problémov. Ja neviem, ako keby to tam klonovali teraz tých futbalistov. Každý meter 90, každý rýchlosť, každý stavba tela. Áno, možno to ovládanie lopty má ešte Zíjež a, a Hakimi majú ešte nejaké iné prednosti, ale ten zvyšok fantastický. Oni, oni ich nahradili tak, niekto hovorí, že, že, je sklamaný, že to, to Maroko sa tam dostalo a ukázalo sa, že tam vlastne nepatrí. A ja práve naopak tvrdím, je to iný štýl hry, trošičku podobajú sa, nie je to tá Afrika klasická, je to je trošku podobajú Európe, je to tak nastavené, ale podľa mňa tam absolútne patrili, absolútne zaslúžene bojovali o bronz. A mne by to vôbec nevadilo, keby ho získali. Ale na tom je vidno, čo si spomínal, tie marocké zranenia, lebo tých mali naozaj dosť. Aj na tom je vidno tá náročnosť turnaja, to je mesiac nabitý zápasmi a už im sa prejavila únava materiálu, ako sa vraví. Naozaj, hlavne to boli svalové zranenia a všetko, čiže bolo vidno, že je to náročné a Maroko na to trpelo. A Argentína mala šťastie, že jej, sa jej najkľúčovejší hráč, napriek tomu, že absolvoval neskutočné množstvo súbojov v každom zápase ten Messi, včera dokonca do tej hlavičky, keď išiel, čo mu ramenom skoro utrhol hlavu, že, že tento, on to ustál a aj tie jeho najväčšie opory tej Argentíny, je najväčšie opory to ustali a aj to bol veľmi dôležitý faktor na ceste za tým zlatom. Je neuveriteľné, aký vytrvalý bol Messi aj v, najmä v, teda v ofenzívnej fáze, ale že teda skutočne dokázal vypomôcť aj vzadu. On bol najčastejšie strieľajúcim Argentínčanom, čiže on skutočne sa nezašíval, ale vždy ho bolo vidno. Pýtal si prihrávky, spoluhráči ho hľadali, vždy bol v pohybe a zvládal to bravúrne. Adrenalín, to je, to je podľa mňa čistý adrenalín, to, tá motivácia je obrovská. Vtedy, vtedy nepozeráš na bolesť, ideš do takých súbojov, ktoré, na ktoré ani fyzicky nemáš, ale proste nemáš čo strátiť, ty tam, ty tam musíš ísť, to ťa, to ťa nepustí, ne, neísť do toho súboja. Čiže opäť sa budem iba opakovať. Obrovská motivácia, obrovský adrenalín, si schopný zájsť za, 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 za tie svoje hranice, ktoré máš na druhú stranu. Teraz bude dôležité, ako sa to podpíše na jeho zdraví a teraz aj na tej kariére, keď sa vráti do toho Paríža. Či bude schopný, kedy bude schopný a či bude schopný naskočiť, či, naskoči, či bude vôbec chcieť, ako bude mať nastavenú tú hlavu. Ale, ale aj ostatní futbalisti. Som zvedavý teraz, čo to spraví, že tieto majstrovstva boli v tomto termíne, boli v klimatizovanom prostredí. Oni teraz, keď prejdú, majú iba pár dní. Anglická liga sa hrá už 26., Čiže dnes máme asi o nejakých, možno nie, 8 dní, alebo koľko no, je, tam, je, je tam. Je tam, je tam, no, je, Koko, toto, toto ja, ja som zvedavý, čo sa bude ešte s týmto diať. To sú dve také negatíva, ale o ktorých sa vedelo dopredu. Prvé, že v nešťastný termín, to, čo si spomínal, že máme už stromčeky, ja ešte nemám, že máme stromčeky už ve, väčšinou a pozeráš sa sveta a pozeráš finále. Čiže ten termín bol podľa mňa nešťastný a ja na toto ešte doplatia. A druhý asi ja neodpustím, neodpustím a musím to spomenúť. V Katare sa majstvo sveta nemali nikdy konať. Šampionát, poviem, bol fantastický, zorganizované to bolo super, však keď máš peniaze, tak sa to dá, to sa potvrdzuje. Štadióny boli pokope, uh, užili sme si fantastické zápasy, ale ten odkaz, odkaz pre katarské deti, katarský ľud, katarských fanúšikov je aký. Aj teraz, keď ste videli finále, tam bolo Tisíce prázdnych sedačiek v semifinále, v štvrťfinále. Si to pozrite, to boli, kde ich tam nahnali a potom neviem, či im dali niekde, majú bufety zadarmo. Prečo tam zrazu boli tisíce voľných miest? To je presne odkaz na to, že v takejto krajine sa to proste konať nemá. A, ne, a teraz sa nebavím o žiadnych uh, iných záležitostiach, ktoré sú okolo. Teraz sa bavím o tom, že to v tom Katare domácich nebaví, nebavilo ani baviť nebude. Rozoberú štadión a oni ako domáci zabudnú. Len sa potrebujú pochváliť, mali sme šampionát, urobili sme šampionát, ale toto si nemyslím, že je odkaz FIFA, a odkaz futbalu. Takto to nemá podľa mňa vyzerať. Čo ma bavilo? Naopak to bol Messi, ktorý keď získal zlatú loptu France Football naposledy, tak sa veľmi veľa o tom polemizovalo, či to bolo zaslúžené, či to nebolo zase nejak nastavené, len aby predbehol toho Ronalda. Teraz je absolútne jediným adeptom na túto cenu a zrejme to teda získa opäť a nikto ani len nebude polemizovať o tom, že by to mohol získať niekto iný. No už, už boli, už, už doma mi mladý včera už hovoril, Halan to musí získať, lebo nastrieľa, neviem koľko golov a podobne, ale nebol na majstrovstvách sveta, som sa mu snažil vysvetliť, že to sa na to berie, ale bude to ešte zaujímavé, lebo tí hráči budú mať zase inú motiváciu a presne on jeden z nich. Môže to, byť ešte, môže byť ešte pestre, ale samozrejme, že by si to najvä zaslúžil on. A každopádne FIFA má veľké šťastie, popri tom všetkom, čo právom spomínal, že to vyvrcholilo práve takto. Lebo tá Messiho rozprávka, ktorá sa skončila šťastne, ako to v rozprávkach chodí, v živote vždycky nie, ktorá sa skončila šťastne, Pozrame, nie, rozprávky. tak to zaobalila tak krásne, že teraz sa ľudia bavia hlavne o ňom a o tej Argentíne a to všetko, čo Rado spomínal, ostane chvíľu zabudnuté. Čerešničkou ešte možno na tej torte je, že padlo najviac gólov v histórii šampionátov, 172, čo sa doteraz teda nestalo. No a samozrejme, my budeme veľmi pozorne sledovať, kto teda získa tú zlatú loptu a budeme sledovať aj ďalšie futbalové témy. Prajme vám krásne Vianoce a po Vianociach sa tešíme pri ďalších podcastoch. Dovidenia. Šťastná veselá. Šťastný nový rok.